Tepelné hospodárstvo spoločnosť s ručením obmedzeným Košice oznamuje, že v dňoch 17. júna do 19. júna je v celom meste plánovaná celosystémová odstávka dodávky tepla. Celosystémová odstávka je odstávka primárneho rozvodu, plánovaná spoločnosťou TECO. Týka sa všetkých odovzdávaných staníc tepla, ktoré sú napojené na horúcovodné rozvody, okrem lokalít napájaných z plynových kotolní. Opakuje sa každý rok a slúži na servis technologického zariadenia. Regionálny úrad verejného zdravotníctva v Košiciach dnes zverejnil výsledky v súvislosti s kúpacou sezónou monitorovania vody, určenej na kúpanie a hodnotenie kvality. Kvalita vody vo vodnej nádrži pod Bukovcom a Ružín je podľa hygienikov vyhovujúca na kúpanie. Odbery vzoriek vôd sa vykonávali v miestach s najvyššou koncentráciou kúpajúcich. V prírodnom kúpalisku, ktoré prevádzkuje mestská časť nad jazerom, je zatiaľ kvalita vody vyhovujúca. Kvalita vody je však kolísavá, zvyčajne na začiatku sezóny vyhovuje na kúpanie. V priebehu sezóny sa zvyknú premnožiť cyanobaktérie so schopnosťou tvoriť vodný kvet. Od dnes sú v centre Košíc uzavreté cesty na dvoch uliciach. Z dôvodu výmeny krytu komunikácie na Mlynskej a Štefánikovej sú od dnes až do 16. júna priebežne podľa postupu prác uzatvorené ulice Mlynská v úseku Puškinova a Štefánikova ulica úplne. Čiastočne bude uzavretá aj Štefánikova v úseku Potatranského a dolná časť vypojenie na Štefánikovu. Uzávierky budú riadne vyznačené prenosným dopravným značením, odsúhlaseným krajským dopravným inšpektorátom. Dopravné obmedzenia potrvajú 15 dní.